Dnes vám predstavíme nový model od značky Dacia. Je to model Docker, čo je osobná verzia a užitkový model Docker One. Ako možno, že už niektorí z vás vedia, názov Docker je odvodený od anglického slova dog worker, čo znamená pracovník v dokoch. Tematicky by bolo asi nic najlepšie, keby sme sa ocitli, alebo keby táto prezentácia bola situálna práve do tých bratislavských dokov, ktoré tu máme, ale ako viete, sú datopené. Takže tematicky sme sa premiestili trošku do takého prostredia, ktoré si myslíme, že je maximálne vhodné práve pre tento model. A prečo? To už odovzdám slovo Martinovi Hrdličanu. Takže ešte raz ďakujem za to, že ste prišli. A Martin, vám všetko ostatné. Ďakujem za slovo. Dovolte, aby som vás aj ja privítal na dnešnej tlačovej konferencii, aj tých, ktorých som ešte nestihol osobne pozdraviť. Takže ešte skôr, ako sa predstavíme nové modely Dacia Docker a Dacia Docker One, dovolte mi, aby som pár slovami povedal niečo o úspechoch modelov a značky Dacia na svetových trhoch, ale aj na Slovensku. Od roku 2004, kedy bola uvedená Dacia Logan Sedan na trh ako prvý model v tej novodobej ére z modelu auta značky Dacia, narastli predaje za tých prvých 8 rokov viac ako 15-násobne. To hovoríme o údajoch vo svete. Modely Dacia sa už predávajú približne v 30 krajinách Európy a Stredomoria. A na Slovensku vidíme, že tie predaje takisto veľmi pekne rástli, aj keď tie výkyvy tu boli podstatne väčšie. Je to spôsobené samozrejme na jednej strane výkyvmi na trhu, a napríklad šrotovný v roku 2009, kedy tie predaje výrazne vzrástli, kde naše modely ešte viac oslovili zákazníkov v rámci šrotovného ako možno u iných značiek. A potom je to aj tým, že náš dopyt, alebo teda dopyt o naše automobily presahoval našu ponuku. Neboli sme schopní uspokojiť všetkých zákazníkov a dodať im vozidlá, ako by sme chceli, pretože ten záujem bol obrovský a kapacita fabriky nestihala. Takže keby tie počty mohli byť, že by sme boli schopní dodať všetky vozidlá, tie počty boli ešte vyššie, ako vidíme. Vďaka čomu dosahujeme tieto úspechy, je to asi hlavne vďaka štyrom takým najvystižnejším vlastnostiam modelov značky Dacia. Na jednej strane je to štedrosť alebo veľkorysosť. Znamená to, že tieto modely majú, ponúkajú veľký priestor, výbornú užitkovú hodnotu v porovnaní s cenou, za ktorú sa predávajú. Ďalej je to spoľahlivosť týchto modelov. Aj najnovšie ankety už za niekoľko rokov, ktoré sú častokrát robené v Európe, ale napríklad aj v Nemecku, kde zákazníci sú veľmi nároční, ukazujú, že zákazníci sú veľmi spokojní so spoľahlivosťou modelu Dacia. A takisto je to jednoduchosť vo viacerých variantách. Poprvé jednoduchosť produktu v tom, že sa používajú také veľmi rozumné, chytré riešenia, ktoré nestojí veľa peňazí a dokážu zabezpečiť to, tie vlastnosti, ktoré potrebujeme. Môžem ako príklad uviesť napríklad karty, prvý prevodový stupeň na Dacia Duster, ktorý dokáže nahrádzať systémy, ktoré sú použené pri SUV na schádzanie z kopca, tým, že tá jednotka je krátka, tak dokáže brzdiť motor aj bez použitia tohto systému, takisto umožňuje pohybovať sa v teréne veľmi pomalou konštantnou rýchlosťou, vďaka tomu sa vozidlo nerozhúpe. Čiže sú to používané veľmi aj na jednej strane cenovo dostupné a chytré riešenia. Ďalej je to jednoduchosť aj v ponuke vozidiel, že zákazníci dostanú tie výbavy, ktoré reálne potrebujú, že nie sú vozidla zbytočne doplnené nejakými výbavami, ktoré zákazník nepotrebuje, tým pádom nemusí tieto výbavy preplatiť. A potom je to nejaká múdrosť alebo chytrosť, že vlastne zákazníci, ktorí si kúpujú Daciu, robia veľmi dobrý, racionálny ťah. Za 9 rokov existencie v tejto novej dobe, novodobrej ére modelov značky Dacia, alebo teda značky Dacia, sme uviedli na trh zatiaľ 11 modelov. Vidíme trošku z histórie, začínalo to Loganom Sedan, MCV, Pickup Van, čiže prvé užitkové verzie, Sandero. A vlastne od modelu Duster už vidíme vozidla, ktoré sú aktuálnom modelom rade. Minulý rok sme uviedli Daciu Logi, čiže rodinné viacúčelové vozidlo, ktoré sa stalo nositeľom novej identity značky Dacia. A potom koncom roka, začiatkom tohto roka sme uvedli ďalšie modely z rodiny Sandero, Logan Sedan, klasické Sandero, Sandero Stepway, veľmi obľúbené, a koncom tohto roka, zhruba v septembri, chceme ešte uviesť Logan MCV. A dnes si predstavíme ďalšie dva modely, ktoré sú Docker a Docker One.
Tak si začneme dokerom osobným. Kto budú klienti pre tento model? Budú to zákazníci, ktorí hľadajú veľkú kapacitu, ktorú môžu využiť na prevoz či už pri osobnej verzii ľudí a zároveň kombinovať aj s prevozom nejakého či už materiálu alebo veci na športového náradia a podobne. Ale skrátka v princípe ide o pomer kapacity voči cene. A tak ako je to už u dácii zvykom, aj na tomto modeli bude tento pomer bezkonkurenčný. Klientami pre osobnú verziu budú drobní podnikatelia, živnostníci, ktorí majú rodiny, ktorí chcú využívať vozidlo počas pracovných dní na pracovné účely, prevoz materiálov a podobne a počas víkendov alebo po večeroch zároveň na prevoz rodiny alebo využitie na športové účely, hobby a podobne. Čo sa týka dizajnu, tak hneď na prvý pohľad môžeme rozoznať, že Dacia Docker patrí do novej rodiny Dacia, taká nové identite značky, čiže veľké logo na tvarovom podklade, moderné predné svetlomety. Zaujímavé sú na tomto vozidle sú bočné posuvné dvere. A čo sa týka jeho rozmerov, tak na dĺžku má 4363 mm, vysoké 1814 mm bez týchto strešných líšť. S tými ličnami má 1852 mm a široké 1751 mm bez spätných zrkadiel. So spätnými zrkadlami je to 2004 mm. Tieto vonkajšie rozmery sa potom veľmi pekne prenášajú aj do veľkého vnútorného priestoru. Čo týka zadnej časti, tak tá je typická asymetricky delenými zadnými dverami batožinového priestoru v pomere 60:40 a posuvnými dverami, ktoré môžu byť buď na ľavej, alebo aj na pravej, alebo aj na ľavej strane, ktoré sú typické veľkou robustnou ručkou, aby sa prakticky otvárali. Čo sa týka interiéru, tu je dizajn opäť taký pekný, moderný, je tu použitá dvojfarebná palubná doska, plus sú tu ďalšie materiály, ktoré vyrazňujú interiér vozidla, strieborná stredová konzola, takisto lemovanie chromovými materiálmi, napríklad chromové kľúčky dverí, radiaca pánka alebo lemovanie na ovládačoch klimatizácie. A zároveň je táto palubná doska robená tak, aby bola ergonomicky priateľná, aby sa čo najľahšie ovládače po ruke tam, kde potrebuje, kde to očakáva, aby to bolo praktické, takisto je tu veľa praktických úložných priestorov, celkovo až 44 litrov. Najväčšia časť z nich sa nachádza, to čo tu na nevidíme, v hornej časti, vlastne pod strechou nad vodičom a spolujazdcom. Ako som spomínal, vonkajšie rozmery sa premietajú aj do vnútorných, ktoré sú veľmi priestranné, dostatok miesta tak vpredu ako vzadu, bezpečne sa tu môže odviesť späť dospelých pasažierov, dostatok miesta aj na kolená 177 mm a takisto na šírku v lakťoch predu 1408 mm a vzadu 1590 mm. A vzadu je možné umiestniť 3 detské sedačky vedľa seba, takže výborné auto aj pre rodinu. No a okrem priestrannosti ponúka Dacia Docker osobná verzia aj obrovskú všestrannosť a to vďaka najväčšiemu batožinovému priestoru vo svojom segmente 800 litrov, ktorý je naviac možné zväčšiť sklopením a preklopením zadnej lavice smerom dopredu, čím vznikne odkladací priestor o dĺžke až 1570 mm a objem až 3 m kubické. Pozrime sa teraz na krátku animáciu všestrannosti a praktickosti tohto modelu. Čiže spomínaný najväčší batožinový priestor, ktorý je možné ešte zväčšiť sklopením sedadiel dopredu, praktické delené otváranie zadných dverí, aby bolo možné nakladať, vykladať veci z vozidla aj v prípade, že za ním kratšia vzdialenosť a možnosť teda zväčšiť batožné priestor až na 3 m kubické a praktické posuvné bočné dvere. Pozrieme sa teraz bližšie na užitkovú verziu Dacia Docker One. To podobne ako pri osobnej verzii, takisto budú vyhľadávať zákazníci a o to viac ten pomer kapacity objemu nákladového priestoru v cene.
zákazníkmi budú drobní podnikatelia, živnostníci, ale aj stredné a veľké firmy, pretože na rozdiel od svojho predchodcu Dacia Logan MCV van má už veľký objem batožinového, alebo teda v tomto prípade nákladového priestoru až 4,3 metra kubického. Takže bude plnohodnotným užitkovým vozidlom pre aj stredné a veľké firmy. Čo týka dizajnu, podobný ako pri osobnej verzii, samozrejme miesto zadných okien sú tu plechové, tu plech a predná časť je typická robustným plastovým nárazníkom, ktorý ale môže byť tiež vo farbe karosérie za príplatok. Čo sa týka vonkajších rozmerov, sú identické, čo sa týka dĺžky a šírky s osobnou verziou, na výšku je o 5 mm nižšia, 1809. Zadná časť opäť typická asymetrickými delenými dverami a pravými posuvnými dverami bočnými na nakladanie tovaru. Interiér podobný ako na osobnej verzii, len menej pestrý, čo sa týka farebnosti, pretože pri užitkových vozidlách o toto až tak nejde, viac ide o tú praktickosť. Samozrejme všetky ukladacie priestory a ergonomia sú zachované tak ako na osobnej verzii. No a teraz určite jedna z najdôležitejších vlastností tejto užitkovej verzie, a to je využitie uloženého priestoru a všestrannosť. Šírka vlastne otvoru na nakladanie tovaru je 1400 mm, výška 1226 mm a najširší otvor na bočných posuvných dverách v segmente 703 mm. Takže je možné v tomto vozidle bez problémov odviesť europaletu. Dĺžka uloženého priestoru je 1900 mm a objem je 3,3 metra kubického. Najviac, čo je zaujímavosťou na tomto modeli, je to, že v dnešnej dobe ponúkame 9. priečku, ktorá je plechová s týmto jedným oknom, ale v budúcnosti sa pripravuje priečka, ktorá bude pletivová. A v kombinácii so sedadlom Easy Seat, ktoré je možné vyklopiť, buď iba sklopiť a používať ako odkladací stolček, alebo je možné ho vyklopiť dopredu, alebo je možné ho úplne vybrať. A potom sa vlastne tá deliaca priečka zalomí smerom k vodičovi a vznikne priestor až 4,9 metra kubického, čo je najväčší priestor od všetkých modelov na trhu a bude možné prevážať predmety o dĺžke 4110 mm. Maximálna nosnosť Dacia Docker Van je 750 kg. A teraz si môžeme opäť pozrieť krátku animáciu všestrannosti tohto modelu. Čiže asymetrické delené zadné sedadlá, teda delené zadné dvere, pardon, a najväčšie otváracie bočné posuvné dvere, objem až 3,3 metra kubického, ktoré je možné zväčšiť až na 3,9 metra kubického, vďaka sedadlu Easy Seat a vedľajšej priečke, ktoré je možné zlomiť smerom k vodičovi. Tým pádom je vodič chránený od svojho tovaru a môže prevážať tovar až o dĺžke 3110 mm. Čo sa týka výbavy vo vozidle, tak tu navidíme výbavu, ktorú sme poznali z Dacia Logi. Je tu možné na novej prístrojovej doske dobiednať si palubný počítač. Sú tu použité multimediálne systémy, napríklad MediaNow. Je tu veľmi výkonná klimatizácia, jedna z najvýkonnejších vo svojom segmente, pretože sa rátalo s objemom tohto vozidla, vnútorného veľkého priestoru a s veľkým presklením tohto vozidla, takže tá klimatizácia je jedna z najvýkonnejších. Ale sú bezpečnostné prvky ako parkovacie senzory alebo obmedzovač rýchlosti, takisto možnosť priplatenia si bezpečnostného systému ESP. Tu už vidíme multimediálny systém MediaNow, ktorý združuje na 18 cm obrazovke, pardon, 7-palcovej, viacero funkcií, je tu možnosť počúvania rádia, hudby z externých zdrojov, je tu hands-free sada na telefonovanie a samozrejme navigácia. Čo sa bude skrývať pod kapotou, budú tu dva benzínové motory. Na užitkovej verzii to bude základný motor s objemom 1,6 litra s výkonom 60,5 kW 82 konských síl, ktorý bude kombinovaný s 5-stupňovou manuálnou prevodovkou. A na osobnej verzii bude najviac k dispozícii aj nový
moderný motor TCR115, čiže motor s objemom 1,2 litra a s výkonom 85 kW, 115 koní. Ten bude podobne ako ostatné všetky motory, kombinované tiež s presúknou manuálnou prevodovkou. Tento motor je typicky svojimi veľmi dobrými jazdnými vlastnosťami, dynamikou, ktorú dosahuje vďaka vysokému krútiacemu momentu až 190 Nm, z ktorého už 90% je k dispozícii od 1500 otáčok za minútu a svojou nízkou spotrebou 6,1 litra na 100 km a emisie 140 g CO2 na kilometr. Takže tento motor okrem svojho dynamického prejavu má nižšiu spotrebu zhruba 1,4 litra motoru 1,682 kg. Takže má nízke nákladné údržbu vďaka rozvodovej reťazi a je tichší a kultivovanejší chod má oproti, vlastne hlavne tichší oproti dieselovému motoru. A zároveň má nízku hmotnosť vďaka hliníkovej konštrukcii, takže aj preto nižšia spotreba oproti 1,6. Samozrejme, ešte zaujímavejšie motory pre firemnú klientov sú dieselové motory. Tu máme motor s objemom 1,5 litra DCI s dvoma výkonnostnými kategóriami, výkon 55 kW alebo 75 koní, alebo výkon 66 kW 90 koní, obidva kombinované s manuálnou 5-stupňovou prevodovkou. A vďaka svojej nízkej spotrebe a emisiám CO2 tieto motory môžu byť označované logom Dacia Echo 2. No a samozrejme nezabudáme aj na bezpečnosť. Tieto modely Dacia Docker a Dacia Docker One sú seriovo vybavené samozrejme systémom ABS, usilňovačom brzdného účinku a zdvojzdulačom brzdnej sily. A naviac je možné ich za príplatok dobaviť aj systémom ESC, kombinovaného systému rozvaním kolies a ASR. To, čo sa týka aktívnej bezpečnosti, čo sa týka pasívnej bezpečnosti, bol tu kladený veľký dôraz na ochranu chodcov, takže predný nárazník bol konštruovaný tak, aby dochádzalo k minimalizáciu nejakých zranení v prípade zrazenia chodca. Takisto kapota vozidla bola konštruovaná tak, aby pod ňou nenachádzali sa v blízkosti žiadne pevné časti motora, aby v prípade nárazu hlavy na kapotu bol čo najlepšie tlmený tento náraz a energia z nárazu. Čo sa týka ďalších prvkov bezpečnosti, tak na osobnej verzii sú od základnej výbavy k dispozícii dva predné airbagy a dva bočné airbagy, ktoré chránia hrudník aj hlavu. A samozrejme ešte, vzadu som na to povedať, sú uchyty Isofix na čo najbezpečnejšie uchytenie detských sedačiek na všetkých troch zadných sedadlách. A na užitkovej verzii je v základnej výbave airbag vodiča, na verzii Ambience a airbag spolujazdca je možné doplatiť si bočné airbagy. Veľký dôraz bol kladený aj na konštrukciu a pevnosť tohto vozidla v prípade nárazu. Tu sú použité oceľ a ďalšie materiály, ktoré dokážu čo najlepšie absorbovať energiu nárazu, aby bola posádka čo najlepšie chránená. Čo sa týka platformy, tento model je postavený na tej istej platforme ako ostatné Dacie. V tomto prípade sa najviac podobá na platformu Logi. Vpredu je zanesenie McPherson s trojuholníkovými ramenami. Vzadu je použitá náprava, podobná, aká sa používa na Renaulte Kangoo, čiže typu H s lečnými ramenami a v prípade osobnej verzie je ešte doplnená o riečný stabilizátor. Čo sa týka rázboru, tak ten je na Dacia Docker aj Dacia Docker 2 2810 mm a svetlá výška je, tak ako sme na Daciach zvyknutí, vyššia ako na bežných modeloch. V prípade osobnej verzie je to 189 mm, v prípade užitkovej verzie je 186 mm. Takže umožňuje, aby toto vozidlo jazdilo aj po nespevnených cestách alebo horších cestách. No a tak ako sme už takisto zvyknutí aj z feedbackov od zákazníkov, ktorí sú, ako som už spomínal na začiatku, veľmi spokojní so spoľahlivosťou modelov značky Dacia, tak aby to tak bolo aj pri Dacia Docker, bolo najazdených až 1,9 miliónov kilometrov s týmito vozidlami, aby sa vychytali všetky potenciálne chyby alebo nejaké slabé stránky, ktoré by mohla mať. Takže to sa vychytalo vďaka týmto 1,9 miliónom kilometrov a naviac sa jazdilo ešte v teréne ďalších 850 000 kilometrov, ktoré vozidla boli testované na
aj nesplnených cestách, mačacích hlavách, kalužiach, piesku, v extrémnych teplách, v extrémnych zimách. A keďže ide o vozidlá, ktoré budú používané aj pre podnikateľské účely, a je to veľmi dôležité, aby boli robustné zadné dvere a robustné tie posuvné bočné dvere, tak boli tieto vozidlá podrobené až 100 000 cyklom otvárania a zatvárania, aby tie dvere boli naozaj spoľahlivé. No a to, že sme presvedčení o spoľahlivosti našich vozidiel, dokazuje aj to, že máme trojročnú záruku alebo do najazdenia 100 000 km a naviac je možné predĺžiť si za veľmi priateľné podmienky záruku na až 5 rokov a až do 200 000 km. Ako bude vyzerať modelový rad na Slovensku, takže osobná verzia Dacia Docker bude mať 3 úrovne výbavy, Access, Ambience a Arctica. Základná vybavená verzia Access bude posilňovač riadenia, 4 airbagy, napríklad posuvné dvere na pravej strane, rezervné koleso. Na verzii Ambience k týmto veciam ešte pribudnú elektrické predné okná, centrálne zamykanie s ďalkovým ovládaním, delené zadné sedadlá, ktoré už je možné vyklopiť aj smerom dopredu, ako sme si ukazovali. A na verzii Arctica, čo bude určite najpredávanejšia verzia z našich skúseností, bude najviac klimatizácia, nové svetla, výškovo nastaviteľný volant a sedadlo vodiča, elektrické ovládané vyhrievané spätné zrkadlá a budú tu už aj ľavé posuvné dvere a strešné lyžty. Ako budú vyzerať ceny? Takže prvá cena na Slovensku, verzia Access s motorom 1,682 koní benzín, bude stať 7 990 €. A potom postupne Ambience a Arctica s motormi, ktoré vidíte tu na možnosť kombinácii. Takže na verzii Ambience bude okrem 1,682 koní aj slabší diesel 1,5 DCX 75 koní a na Arctica budú k dispozícii všetky 4 motory. Ako bude zrať modelový rad na Dacia Docker One? Takže základná výbava, posuňovač riadenia, 1 airbag, oceľové kolesa 14 palcov, posuvné práve dvere, rezervné koleso a užitočná hmotnosť tejto verzie 600 kg. A Ambience bude mať 2 airbagy, najviac bude mať elektrické okná, centrálne zamykanie s ďalkom ovládaním, už 15 palcové oceľové kolesa a užitočná hmotnosť. Pre zákazníkov tohto druhu určite veľmi dôležitá 750 kg. Čo sa týka cien, tak prvá úroveň výbavy verzie van bude začínať na 6790 € bez DPH a potom vyššia výbava, ktorá bude určite tá najpredávanejšia, bude Ambience 1682 koní za 7790 € alebo potom možno ešte zaujímavejšie pre firmu prijeditelu diesel a motory 1,5 DC 75 koní za 9190 alebo 90 koní za 2790 €. Teší nás, že od budúceho roka sa pripravuje projekt prestavie, ktorý bude priamo vo fabrike v tomže na roku. A tu budú v dispozícii prestavby tak pre vozičkárov, ako pre firmnú klientelu na prevoz chladených alebo aj mrazených produktov alebo pre pojazdné dielne. A takisto budú v dispozícii aj prestavby na Dacie na LPG, priamo z výroby, je to spoločnosť Landi Renzo, tak ako je to na ostatných Dacia, ktoré sú vyrábané v Pitešti v Rumunsku. Bude to tak na osobnej, ako aj užitkovej verzii a bude to na motore 1,682 koní. No a samozrejme, nezabudáme ani na ponuku príslušenstva, ktorá je u modelu Dacia veľmi využívaná. Pri osobnej verzii to budú praktické veci pre rodiny, ako deliaca mriežka, rôzne koberčeky, či už dovnútra do kabíny alebo do batožného priestoru, nosiče na bicykle, na lyže a podobne. A pre firmnú klientelu tu budú doplnky, ktoré slúžia na prepravu materiálu, čiže drevená podlaha, rôzne kryty na chránenie blatníkov znútra v nákladovom priestore, nosiče na nosenie batožín na streche, strešná galéria alebo takéto mriežky, ktoré chránia v prípade presklených zadných dverí tú zasklenú časť, aby sa nerozbila od materiálu, alebo naopak, aby niekto nerozbil okno a neukradol materiál, ktorý sa v vozidle nachádza. A samozrejme, našim cieľom nie je len predávať vozidla, ale aj o ne sa starať, aby boli zákazníci spokojní a opäť si obnovili to vozidlo u značky Dacia. Preto aj politika údržby na modeli Dacia Docker bude v súlade s celkovou značkou Dacia, ktorá je spoľahlivá. Ponúkame veľmi vysokú kvalitu poskytovaných služieb,
je jednoduchá interval držby 1 rok alebo 20 000 km pre všetky motorizácie, je transparentná, zákazník vopred pozná cenu údržby a je cenovo dostupná. Hodinová sadzba pre modely DASA je o 20% nižšia ako na ostatných modelov značky auta a ostatných servisov Renault. Náklady na údržbu sú rovnomerne rozložené v rokoch a využíva sa tu alternatívy rad olejov Motrio. A tu už vidíme príklad ceny predpísanej údržby na modely Toke v jednotlivých rokoch, tak ako sme si už posledné roky, alebo teda posledné razy ukazovali na značových konferenciách. Čiže konkrétne v prípade Dacia Docker 1.5 75 koní platí zákazník prvý rok za servisnú prehliadku 120 eur, druhý rok, tretí rok tiež 120 eur, štvrtý rok 233 a piatý rok 155. Podobne tu vidíme, ako je to na benzínovom motore 1.6 82 koní. Vidíme, že celkovo tá údržba za prvých 5 rokov stojí na tej dieselovej variante 748 eur a na benzíne 584 eur. Toto je cena pri nájazde 15 000 km za rok a zahŕňa prácu, originálne náhradné diely a VTA. Vozidla Docker a Docker Van sa budú vyrábať v Maroku, v fabrike v meste Tonge. Je to jedna z najmodernejších fabrík na svete. Jej kapacita je 170 000 vozidiel, ale v budúcnosti sa bude navyšovať až na 400 000 vozidiel. A je to fabrika prvá na svete, ktorá má nulové emisie CO2 a neprodukuje žiadnu odpadovú vodu. Takže celkovo tu bol veľký zreteľ brány na to, aby bolo čo najnižšia spotreba vody, tak klesla oproti bežným fabrikám. A to bolo priemysle stavu kapacitou 70% a sú tu využívané aj alternatívne zdroje energie a recyklácia vody. Takže v zhrnutí možno povedať, že prinášame dnes na slovenský trh dva krásne nové automobily. Prvým je osobná verzia veľký rodinný van za bezkonkurenčnú cenu, ktorý ponúka obrovskú priestrannosť a všestrannosť na využitie a ponúka tzv. Produkt 2 v 1, čiže užitkové aj osobné vozidlo. A druhým modelom je veľký užitkový van, opäť za bezkonkurenčnú cenu, čiže vozidlo ideálne pre firmy, ktoré je robustné, spoľahlivé a ponúka bezkonkurenčný pomer objemu priestoru za cenu, za ktorú je ponúkaný. Takže ďakujem vám za pozornosť, ak máte nejaké otázky, tak nech sa páči.